Po dlhšom čase vás vítam pri novom dieli série Programujeme s Yetim. Začínam nový cyklus menom GitLab. Najskôr si povedzme, čo je to vlastne Git. Git je distribuovaný systém riadenia verzií, ktorý vytvoril Linus Torvalds. Toho poznáme ako autora Linuxu. Čo to znamená distribuovaný? Si to môžeme vysvetliť na príklade. Máme 10 vývojárov, majú vytvorený nejaký server. Z tohto serveru si naklonujú všetci ten istý projekt. Server vypadne, dajme tomu aj váš počítač. Ale projekt, jeho úplná verzia zostane na 9 ďalších počítačoch. Takže sa dá ľahko obnoviť. No a tie verzie, keď pracujete na väčšom projekte, tak ten projekt sa samozrejme mení, aby ste nemuseli si to nejako číslovať a zamoriť svoj počítač rôznymi názvami jednotlivých verzií, tak vám prichádza na pomoc Git, ktorý toto všetko robí na pozadí a vy stále ukladáte súbor pod tým istým názvom. A GitLab je webový manažer Gitu, repozitárov. Takže GitLab nám slúži jednak ako záloha našich súborov, umožňuje nám spoluprácu s kolegmi a tiež aj riadi tie verzie. Git si nainštalujte z tejto stránky. Na GitLab sa zaregistrujte. Ja som sa zaregistroval pomocou GitHubu, čo je podobná služba. A v dnešnej lekcii si ukážeme, ako naklonovať z GitLabu projekt, ktorý si vytvoríme priamo na GitLabe. Použijeme na to túto záložku Vytvor zo šablóny. Vyberieme si šablónu Node.js Express, čo je MVC štruktúra, čiže štruktúra Model View Controller, Model Pohľad Ovládač, Model sú dáta, View je vlastne to, čo vidíte, a Controller je tá logika, ktoré to všetko dokopy spája. Použijem tú šablónu, projekt nazvem Rukavice a inicializujem repozitár aj so súborom readme. Vytvor projekt. No a skôr ako tento projekt naklonujeme, si nastavíme globálne užívateľské meno a užívateľský e-mail. Otvorím si terminál, ja používam Hyper. Takže Git máme nainštalovaný, takže môžeme použiť Git. Git. A teraz som zabudol, čo to... Git. Konfigurácia globálna, to znamená, tieto nastavenia budú dostupné pre ľubovoľný projekt a užívateľské meno si nastavím na Juraj Pechač. Juraj Pechač. A ak by som chcel tieto nastavenia v nejakom projekte zmeniť, tak nepoužijem to globál. Týmto bude platiť iba pre konkrétny projekt. To nemala byť čiarka, ale bodka. Tak, teraz si nakonfigurujeme globálne užívateľský e-mail. Takže tiež príznak globál, užívateľ a bodka. Je to ako pri objektovom programovaní a e-mail juraj.pechač@gmail.com. Malo by to byť v poriadku. A ešte predtým, ako začneme so samotným klonovaním, si otvorím vo Visual Studio kód súbor bash profile,
Ten súbor je skrytý, to vidíte podľa tej bodky na začiatku. Na IMEC-u sa tak označujú skryté súbory. A tu som si vytvoril git aliasy, skratky. Miesto git add, čím sa pridáva súbor s daným menom, ktorý bude nasledovať na scénu. Scénu si môžete predstaviť ako miesto, kde si pripravujeme súbory, ktoré nás zaujíma. Môžeme mať viacej súborov, ale nemusia nás všetky zaujímať. Niektoré môžeme ignorovať. No a týmto si vyberieme tie súbory, ktoré neskôr uložíme. Git init budem používať gi. V tejto lekcii to nepoužijeme. To použijeme vtedy, keď vytvárame nový gitový repozitár. Git status, skratka bude gs. Tým sledujeme stav súborov. Či sledujeme, či sú na scéne. Git commit. Commit to je to, čo je bežne známe ako save. Tým vytvoríme zálohu nášho projektu a s príznakom MT, skratka message správa, kde popíšeme, aké zmeny sme urobili. To je celkom dôležité. Pomocou git log si tie zmeny môžeme prezrieť, tie commity, a pomocou git push príznaku origin master nahráme tie naše súbory späť na GitLab. O U si povieme neskôr. Origin znamená meno vzdialeného repozitára a master je meno vetvy. Pretože keď pracuje na projekte viacej ľudí, môžu dostať traja nejaký nápad, sa oddelia od skupiny a budú na tom nápade pracovať. A potom tú vetvu, ktoré budú pracovať, môžu, ak sa ten nápad osvedčí, napojiť späť do hlavnej vetvy. Tak ideme klonovať. Klonuje sa pomocou príkazu git klon. Na tom si neurobil skratku a túto adresu nájdeme na GitLabe tu. Tak si tú adresu skopírujem, ale skôr ešte ako začnem klonovať, sa musím presunúť tam, kde chcem. Ja chcem ísť do priečinku GitLabko a v tom priečinku to stačí, do toho priečinku GitLab. A v tom priečinku, tým klonovaním sa nám vytvorí nový priečinok, rukavice. Takže git naklonuj a uložím tam tú adresu. Tým sa nám všetko naklonuje do rukavic, je to hotové. A teraz sa môžem do toho priečinku presunúť. A otvorím si to vo VS kóde, použijem kód bodka, čím sa otvára daný priečinok vo Visual Studio Code. Z tohoto si skopírujem tento Markdown súbor, nahradím ním ten súbor, ktorý mi prišiel a všetko zatvorím. Otvorím si novú inštanciu Visual Studio Code cez toto a mám to tu. Tu mám ten rytmič, čo mi prišiel zo servera. Nahradím to tým našim novým. Uložím. Visual Studio Code je dobrý na prácu s Gitom, GitHubom. Vidíme, že tu nám označí písmenom M modifikovaný súbor. Lebo sme ten súbor readme MD zmenili. Ako si spustíme túto stránku? Pozrieme si package.json. Spustíme ju cez npm start. Predpokladám, že máte nainstalovaný Node.js. Node.js prichádza aj s balíčkom npm Node Package Manager. Ale naskôr si musíme všetky tieto závislosti nainštalovať. Všimnite si, že tu nie je priečinok Node Modules. Nodové moduly. Ten nám pribudne po inštalácii. Takže dáme, že Node inštaluj, skratka i. On nainštaluje všetko, čo je v tom priečinku package.json. A sa to neinštaluje pomocou nodu, ale pomocou toho manažeru npm i.
Všetko sa nám stiahne z internetu a môžeme už teraz spustiť ten náš server npm start. A musíme si pozrieť, na akom porte to beží. To nájdeme v tomto príčinku. Tu nám pribudli tie moduly. Sú červenou farbou, pretože ich nesledujeme. Máme tu súbor .gitignore. A tu máme napísané, že má ignorovať nodové moduly. Tie nebudeme nahrávať na GitLab, je to zbytočné. Stačí, že tam máme package.json, tu je vypísané všetko, čo treba nainštalovať. A sa to nainštaluje lokálne úplne ľahko. NPMI, ako sme pred chvíľou videli. Tak ideme si pozrieť tú adresu. Port 3000. Takže náš server beží, tak môžeme dať localhost port 3000. Takto vyzerá tá Express aplikácia. My to zmeníme, ten názov, na Rukavice a vítajte na stránke Rukavice. Prejdeme do ciest root. Cesty to sú vlastne webové adresy spojené s protokolom get post. No a tu posielame do tohto súboru index puk titulok express. My ten titulok zmeníme na Rukavice a uložíme. Ale meníme serverový súbor, takže keby sme teraz jednoducho len stránku obnovili, nič sa nezmení, pretože ešte beží starý server. Takže musíme ten aktuálny server zastaviť pomocou Ctrl-C a znova ho spustiť. Dám šipku hore, npm start, server beží znova, ale už nová verzia. Obnovíme a máme tu Rukavice. Ešte zmeníme tento text. Ten nájdeme v tom súbore index puk. To je šablona, ktorú server zmení na HTML. Význam to má taký, že tu môžeme dynamicky pridávať nejaké data. Tu pridávame dynamicky ten titulok. Takže zmeníme to na vítajte na stránke a tam sa objaví Rukavice. Teraz nemusíme spustiť znovu server, stačí obnoviť stránku. Tým by sme mali všetky zmeny za sebou a môžeme si v tom súbore readme označiť, čo sme už urobili. Povedali sme si, čo je to git, čo je to GitLab. Nastavili sme globálne meno a priezvisko. No a začíname vytvárať nový repozitár. Označím si to tiež X, za chvíľu to splníme. No a teraz ideme pridať na javisko nielen súbor readme, ale pridáme na javisko všetky zmenené súbory. Aj nové súbory. To sú modifikované súbory, tie sú 3. A nový súbor je tento, ktorý ešte vôbec nesledujeme. To je zelená farba. 3 plus 1 je 4. Tak ideme ich všetky dať na javisko. Tu nám beží server. Otvorím si nový tab. Presuniem sa do priečinku Rukavice. Takže najskôr musím ísť do GitLabko a tam do Rukavic. Stačí napísať začiatok a tabulátor. No a tu pridáme všetky tie súbory na scénu. Takže dáme git add a bodka znamená všetky. Máme ich tam. Keď si dáme teraz git status, tak máme na zelenou farbou vypísané súbory, ktoré sú na scéne. Jeden 3 modifikované súbory a jeden nový. Nie sú ešte uložené, sú len pripravené na uloženie. No a teraz
Môžeme ich komitnúť, takže git commit a správu dáme zmenené readme. Zmenený text. Enter. Teraz keď si dáme git status, tak vidíme, že nám tá zelená farba zmizla. Všetko je komitnuté, všetko je uložené. Môžeme si pozrieť teraz git logy. A tu vidíme pôvodná verzia a naša nová verzia. Tu máme ten text tej správy. Tu máme autora, to je ten user.name a tu máme e-mail. To je ten user.email. Ale kde ten git vlastne je? Keď si pozrieme tieto tu priečinky, nikde git tu nie je. Aby sme ho chceli vidieť, tak použijeme preferencie, nastavenia a pri gite zmeníme pravdu na nepravdu. Chceme ho zobrazovať. Tu máme ten priečinok git, v ktorom sa ukladajú všetky tie verzie. S tým nebudeme pracovať, takže nechceme to zbytočne zobrazovať, dáme tam pravdu. Uložíme a ideme teraz nahrať tie naše zmeny na GitLab. Ja som už s GitLabom pracoval. Váš sa Git opýta na vaše užívateľské meno na GitLabe. To tam dáte toto meno pred tým, za tým zavinačom. A heslo nájdete tu. Lebo samozrejme nepoužívam heslo, ktorým som sa prihlasoval cez GitHub, tak tu si vytvorím heslo a to použijem. Takže mne stačí napísať gp git push enter. A všetko sa mi prenieslo na GitLab. Môžem si to pozrieť. Prejdem na projekty. Moje projekty, rukavice. A tu vidím aj ten môj text. Zmenil som readme, to vidím hneď tu. Zmenil som index.js, tu vidíme, aké zmeny nastali. Červené je pôvodné a zelené je nové. Takže našu úlohu sme splnili. A tým končím túto úvodnú lekciu do GitLabu, kde sme si naklonovali projekt vytvorený priamo na tej stránke GitLab.